Je tu ďalší diel čertovsky dobrej série, programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, Kodiri slovensky. Menujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor, v kapitole operátor REST, operátor SPRED. Čaká ma tu štvrtý level a mojou úlohou je zistiť priemerné skóre daného užívateľa. Vidíme, že počet argumentov tej funkcie je rôzny, tak tu sa hodí použiť v tomto prípade operátor REST, operátor zvyšok. Prvý parameter je jasný, bude to meno. A všetky ostatné údaje si dáme do pola. A nazveme to pole priemery. Priemery. A definujeme si tú pomocnú funkciu priemer. Takže dáme funkcia. Môžeme dať aj názov daj priemer. A táto funkcia príjme nejaké pole. Môžeme to pole opäť nazvať priemery. A opäť som tam nedal Ečko. No a použijeme tu metódu reduce. Takže vrátime z toho pola priemery pomocou metódy reduce priemer. Očakávam akumulátor, ten nazvem priemer. A potom budem mať druhý argument skore, je jedno skore. No a môžem tu použiť tú šípkovú funkciu a ten priemer vypočítam tak, že k danému priemeru pripočítam skore, ktoré vydelím, tu by mala byť asi medzera, nie som si istý, uvidím, ktoré vydelím dĺžkou toho pola, dĺžkou pola priemery. Takže priemery, bodka, dĺžka. A potrebujem úvodnú hodnotu, keď používam výpočet priemeru takýmto spôsobom, že si neurobím náskôr súčet a potom až na konci to vydelím tou dĺžkou. Takže čiarka 0. Teraz tú funkciu budem musieť zavolať, tak vytvorím si premennú priemer. Zavolám tú funkciu daj priemer. Vždy vynechám Ečko. Takže daj priemer. Zavolám to s tým polom priemery. Samozrejme Ečko nedám. Tak zavolám tú funkciu. Dostanem tam priemer a teraz si vytvorím tú správu, použijem šablónový literál, takže spätný apostrof a musím dať text v angličtine priemerné skóre pre, potom dáme meno užívateľa, takže množinová zátvorka. A ešte pred tou množinovou zátvorkou tuším je dolár. Neviem, či som to nejako nedomotal. Je 20 hodín. Dáva to bielu farbu. No, uvidíme. Priemerné skóre pre tohto užívateľa je a opäť dolár a ten priemer.
Opäť samozrejme bezečka. Na konci je bodka, nie je. Takže malo by to byť takto. Uvidím, či aj tá syntax je správna. Áno, len vidím, že to skore treba zaokrúliť. Takže tu dáme mat, bodka zaokrúhli. Vyskúšame to teraz. Všetko v poriadku. Končím túto čertovsky dobrú lekciu.